Disneyovka Encanto dostala trailer. Army of Thieves odhaluje prvý pohľad a vráti sa Hugh Jackman ako Wolverine? Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Naznačil práve Hugh Jackman, že sa chce vrátiť ako Wolverine do MCU? Na svoj Instagram pridal dva príbehy, ktoré sa týkajú Marvelu. Jedným je fanart Wolverina od umelca s priezvivkou Boss Logic. Neskôr pridal fotografiu, na ktorej sa nachádza spolu so šéfom Marvel Studios Kevinom Feigim. Práve ten v roku 2019 potvrdil, že X-meni budú súčasťou Marvel Cinematic Universe. Akoho iného herca by ste si vedeli predstaviť v úlohe Wolverina? Napíšte nám do komentárov. Ďalší magický príbeh od Disney s názvom Encanto odhaluje prvý trailer. Animák sa zameria na kolumbickú rodinku, ktorá žije v magickom dome a všetci majú magické schopnosti. Všetci až na dceru Mirabel. Na film pracuje aj Lin-Manuel Miranda, ktorý sa postará o hudobnú stránku. Do kín dorazí v novembri tohto roku. Pri animákoch ešte ostaneme. Rodina Adamsovcov 2 tiež dostala prvý trailer. Pochmúrna familia sa tento raz vydá na dovolenku, lepšie povedané na road trip naprieč Amerikou. Morticia a Gomez si tak konečne budú môcť vyložiť nohy a vychutnať si šálku kvalitnej kávy. Tak ako ja od Ready After Coffee. Sponzorov dnešného videa. Na rodinný výlet vyrazíme už 1. októbra. Hororové príbehy zo Shady Side pokračujú. Druhá časť Fear Street 1978 prichádza s mrazivým trailerom. Minulý piatok vyšla na Netflixe prvá časť trilógie a už dnes si môžete pozrieť pokračovanie. Ak máte radi klasické slashery z 80-tych rokov, túto trilógiu si nemôžete nechať uísť. Posledná epizóda Fear Street 1666 vyjde budúci piatok 16. júla. Armáda mŕtvych od Zacka Snydera pokračuje, teda vlastne nazrieme späť do minulosti. Prequel Army of Thieves ukazuje prvé fotografie. Vrátil sa aj Ludwig, nemecký expert na trezory. Jeho herec bude film aj režírovať. Zombíko asi neuvidíme, no v obsadení nebude chýbať Nathalie Emanuel, takže si to pozrieme už len kvôli nej. Premiéra je naplánovaná na jeseň. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudni na like a odber. Či sa môžete pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. My sa vrátime budúci týždeň. Adios!